nepotrebujeme sprostredkovanie, aby nám politické strany sprostredkovali kandidátov. My si vybereme sami kandidátov. Bez politických strán. Á, dobrý, aj vy ste prišli. Podporiť. Dobre. Ale spolu. Aha. Rád cestu. Pozdravujeme aj pánov ochrankárov z Ústavu pre ochranu ústavných činiteľov. Ústav pamäti národa. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Ďakujeme pánu Dankovi za bezplatné parkovanie. Otvoria aj tá pani tam. Otvori. O, pozri sa. Takže pracuje predsa niekto. Pracujúci pracujú, ale poslanci nič. Poslanci, no? To je ako poslák, je. To je Jerry všetko teraz pri vode a linka beží ďalej. Linka beží ďalej, jasné. Jaký sú tam spôjte, aj klimatizáciu, tu je prieval nedroba. No, klimatizáciu je vypnutá. No. A teraz tam tiež. Tuto sa bude pakovať, lebo peňažky dochádzajú. Ja som za to, aby všetci... Ja žiadal, koľko žiadal, 18 miliónov? Od koľko žiadal? Ja som za to, aby všetci všetci. Aj tento Eugen Korda. Veľmi do politiky. A nech ide, a nech ide chudák. Obo prenasledovali mu auto, tam dostrieľali čeky za zatvorili Miáša. Takže... Nech aj on ide, v pohode. Nemusí sa potom pýtať... Nemusí sa Matoviča pýtať na každú. Počkáme ešte chvíľu. Matovič by mohol pýtať. Matovič. Dobre, aj. Ideme skúšať dotočiť tvoje pesničky. No. Takže... Oficiálne začíname akciu hymnou Maskyvenku. Ale chcem upozorniť, že doktor, tu budú ľudia, ktorí čas nemajú radi, my nebudeme púšať... Hymna Maskyvenku, ak sa nepáči hymna Maskyvenku, chod do piči. Nemajzačí, chod do piči. Tu... Nebudem nadávať, ako ja sa odiť. Nie, ja len hovorím, ak by tu prišiel taký, že sa nepáči hymna Maskyvenku, toto je akcia Maskyvenku. A keď nechcú strpieť hymnu Maskyvenku, môžu ísť do... Doktor, nebudeme to takto, lebo fakt tak po... Počne to piaskom, že ja ste ale idem a budem sa. Keď tu bude Korda akciu, on si môže pustiť hymnu. Dobre, doktor, žiadne vulgarizmy tu nebudú. Ľudia môžu... Nie, pre 10. hodinu sú tu deti, ako by to by bolo tak dobre. Ale treba si povedať, čo si myslíme všetko. Za tieto dovolenky, krásne prázdninové. My musíme do roboty, pracovať. Skús to tu nejak reči, bude všetko smerovať. Figuranta. Keby aj nebolo, ne? Tak to tu. Tak si to bere za vám, nie? Tak to tu. Jak sa to robí v iných krajinách, kde ešte sú vždy nejaké speakers, tak to ide. Ideš to nejaký politik? Áno. To je. No dobre. Dneska je 1. júl 2017, prvý deň prázdnin vlastne, aj parlamentných prázdnin. Aj prázdnin detských, aj všetkých. Táto akcia je univerzálna, lebo za chvíľku tu už nebudeme chodiť, bude tu niekto, hoci kto, nech sa to stane nejakým symbolom, nielen v Bratislave, ale aj na celom Slovensku. To znamená, že kdekoľvek sa ľudia môžu stretnúť a rozprávať, hej, pretože tu sa vytráca sloboda už ako zo spoločnosti. A pozdravujeme bratom Čechov, áno. Lebo aj Češi. Čechy, Morava, Slovensko, všetko. Hej. A sa tu zavádzajú prvky totality, hej, a cenzúry. Ale slobodná kritika vlastne, hej, a voľná diskusia o rôznych témach spoločenského záujmu by mala byť ako absolútne voľná a netrestateľná, ako, hej. Tak ako je to tu v parlamente, kde poslanci, ich výroky sú prednesené na pôde Národnej rady chránené imunitou. Takže poslancov volíme my, ako hovorím, čiže prečo by aj občan nemohol mať nejaký kúsok pôdy, kde by mohol predniesť to, čo si myslí, čo sa tu deje v tejto krajine, čiže taký ako hlas ulice, hej. Hoci kto môže predniesť, môže, toto je zatiaľ také oficiálne, ale v budúcnosti to bude úplne voľné. To znamená, že sa to postavíme a hoci čo, hej, aký nejaký diskuter môže rozprávať svoj prejav, že chce k niečomu sa vyjadriť priamo, alebo si chce iba v rámci niekoho niečo vydiskutovať, príde od lekára, bol zle ošetrený, alebo zamestnávateľ vyhodil, môže sa sem prísť postaviť a povedať niečo si myslí o tomto systéme. Hej. Hoci čo koho napadne a môže sa voľne diskutovať aj ako niekde inde. Hej, lebo tá diskusia tu chýba. A začína sa tu trestať. A my sme najväčší odborníci na to, že čo je sloboda prejavu, pretože sám som bol stíhaný niekoľkokrát, hej, za slobodu prejavu, za otázky verejného záujmu. Naposledy som bol oslobodený od počiatka, kedy som mu položil politikovi otázku a vyšiel na drogový test, 4 roky trestné stíhanie. O 2 mesiace začína ďalší trestný súd s exekutormi, kedy som povedal, že používajú mafiánske a nezákonné praktiky. Čiže to bude ďalší špičkový súd. Lobby a rovní súd bez domovcov. Presne, hej. Čiže
Boli rôzne trestné konania, hej. My už sme tým prešli všetko, preto my začíname to, lebo nikto to nechce robiť doteraz, každý sa bojí a tak ďalej. My poskytneme aj právnu ochranu, keby niekto bol stíhaný za nejaké veci, tu prednesené, treba počítať s tým, že budú chodiť tu aj ľudia, ktorí možno budú zlomyselní niečo hovoriť, aj nepravdy, hej. Čiže niektoré výroky treba brať z rezervou, či sú pravdivé alebo nepravdivé, hej. Ale mnohé otvoria verejnú diskusiu na otázky, ktoré sa môžu riadne prediskutovať a ľuďom vysvetliť, polopatistický doktor, tak? Tak. Čiže to je neutrálna akcia, hej, aj keď toto on predniesol Vaske Jugend, hej, doktor, my to musíme robiť ako akciu neutrálnu, hej. Potom môžeme si to urobiť. Ale pre každého, my robíme ako Hlina spraví akciu, ale len pre Hlinu, ale my Vaske Jugend robí ako pre každého. Že kto to bude môcť vystúpiť ktokoľvek, hej, či sa postaví na pódium, pred bez pódia. Že Vaske Jugend príjmu každého. Každého Vaske Jugend príjmu, nie ako Hlina, on tam robí svoju akciu, alebo Matovič robí svoju akciu, nikto tam nejde. Nie, keď Vaske Jugend robí akciu, všetci sem idú, všetci môžu prísť. Aj Hlina, aj Hlina sem môže prísť. Aj Fico, aj Chmelár, aj Baulár, hej, hoci kto nemôže prísť, nikoho nevyhodíme, aj Borda. Tak, hej, čiže hoci čo, a potom budeme tu stáť a môžeme diskutovať hoci čo, aj keď niekto dohovorí, môže povedať čokoľvek, hej, lebo tu niekedy zapadla emócie, bude čokoľvek predesené, a druhý môže ho vypískať, ale bude čo povedať, to nie je jedno, zatiaľ je to koncept, nemáme tomu žiadnu túto robiť. Same sa to vyvíja. Tak, no, čiže zatiaľ takto na kolene to robíme, ale postupne toto vylepšíme, hej. Hľadáme niekoho, čo nám tu bude dávať občerstvenie a tak ďalej. A po celom Slovensku celé leto budeme takto chodiť, tak? Presne tak. No, čiže všetko zatiaľ. Zatiaľ rozmýšľam, lebo som bol naposledy vo Volkswagene, hej. Tam mi neumožili prejav, že za chvíľku môžu urobiť prejav, čo zostal vo Volkswagene, taký mi dvojminútový, trojminútový, lebo vo Volkswagene, vidíš, mi zakázali prestúpiť, hej. Šéf odborov, ktorý je platený s 9000 odborármi, svojvoľne sám mne zakáže vystúpiť, aby som povedal si nejaké veci na podporu tých štrajkujúcich, nie na podporu seba, hej, na podporu štrajkujúcich. Aj tebe minule zakázali niekde rozprávať. Martin, neviem sa mi zrašiť to bolo to video, ja si potom ti povedal, že nepoviem vám to a nepovedia ma pán Daňo vás sa zmerovať, takým to večer, lebo bojí sa o svojej kožu. No presne. Nechce vedieť do svojho grlu, aby sa mu niekto sial. Tak. Do svojho vrecka. Tak. Dobre, my sme mali to tak teraz, čo... Ne, ešte ma iba poviem, no, ešte naviažem na ňoho, už ti nechám. No presne to, že my sme tu neprišli. Lebo tu je to tiež verejná kontrola, keď odbory diskutovali, tam má byť kamera takto, a čo vyjednajú odbory, tak tam má byť normálne ukázané, že... Mali tam auto, nebol problém, mikrofón, a poďme diskutovať, poďme, hlasme, sme za, kričme, koľko tam bolo... Áno, lebo si to, v noci si to pozrieť 10 000 ľudí, alebo priamo na veľkoplošnej obrazovke a potom môže prednášať svoje návrhy. Ale za dverami? Tak. Pán odborník Zvolenský, tu máte takto, tento balíček, dobre, tíko, zrozlučíme sa, fajčo, to je minimum, to je zrnka, čo oni zvyšili platy, zrnička. Presne. Čiže, hanba to bolo. A to je ten prvok demokracie, jak hovoril Masaryk, verejná kontrola a slobodná kritika, čo dneska sa úplne vytráca, hej, tu je všetko, za dverami, za kľúčkami sa deje, hej. A niekto povie niečo, hneď príde NAKA ho brať ako za všelijaký výraz, alebo už dneska je za knižky, keď máte v knižnici, tak vás berú, hej. Čítate niečo, čo má symboly, ktoré teraz definovali a zavrú, hej, aby vás postrašili. Pozor, nevystrkuj rožky, nehovor nič na vládu, nehovor na to, že sa ti niečo nepáči, hej. Čiže toto tu sme dneska presne kvôli tomu tu, aby sme si tu na kusku pôdy kedykoľvek boli takto aj to, alebo voľne povedať, čo si myslíme a čo k sebe. Tak? No ináč teraz by si mohol povedať tým štrajkujúcim, čo si chcel povedať, ale nedovolí. Takže pre štrajkujúcich, teraz to povedz, nech si to vypočujú, čo nedovolí Smolinský, aby to povedal, tak teraz... Ale povieš ty teraz od priamej demokracie, ja sa vydýcham, aby som nehovoril celý úvod ja, alebo chceš povedať? Ale už sú si zamenutí v tom tak. Ale, myslím, alebo to... Vidíte, všetko robíme na kolene, aj táto akcia je dneska na kolene robená. Tak, dobre, tak chceš si opočuť? Dobre, tak si tak. Opočuť, dobre. Pre vzdelanie mladistvých by si mohol aj bez cigarety, rozumieš? Aj bez žuvačky. No, tu máš šeritky, doktor. No, musíme to trochu aj kultúrne pôsobiť, hej, aj keď niekedy hovorím, budú tu aj vulgarizmy, čokoľvek, môžu ľudia na nás nadávať, hej, čokoľvek sa môže robiť, hej, na politikov, hej. Všetko v hranici možností, lebo zákon hovorí pri slobode prejavu, je zaručená sloboda prejavu, ale mala by mať nejaké hranice, hej, sú povolené ako pokojné zhromaždenia. A to som chcel povedať ešte, dobre som ťa ešte prerušil, že my tu nejdeme rozvraciať demokraciu alebo robiť niečo zlé, aj keď donesieme nejaký ilustračný nástroj, my ideme zachrániť demokraciu, lebo tá demokracia sa tu vytráca a už tu pomaly nie je žiadna, hej. Čiže
nemôžu nám nič povedať, že niečo zle robíme. Ak áno, tak potom to bude súdčo bude rozhodovať, keď aj... A povedala sa na mne, moja praťovka nič robí a nerobí právom soslať, nerobí mimo. Oni majú na 2.15, to máte hokej na 3/3, bo aj cigareta, káva a už musí ísť. No, však v tej veľkej hale, 20 minút na obed, keď prejde človek z jednej konca na hali na druhej, tak fakt to je už 5 minút. A ešte niečo, klimatizácia neexistuje, prievan. Ale tam kancelárčo sedia za počítače a takto je bil korbáčmi ako tej v Kie, v Žiline, že som počul, že tam bielí normálne, tá roba je tuto. No, tak to bude ako v Mexiku, ako si minulé hovoril, predávaš, kam dali pleny a nemali ani prestávku, museli močiť do plien, hej, až celú pracovnú dobu a potom si to vymenali, hej. Nepáči sa ti, dovidenia. No. Moja priateľka za ten čas, čo robíš 5 rokov, rozumiete, tam odpadli asi 24-ročných chlapci, ktorí to nezvládali cyklicky. No. Padli, odišli. No. Takže celé to bolo podivné. A čo je najviac podivnejšie tu v Volkswagene, hej, bolo to, že celá rodina tých odborárov tam je pozamestnávaná ako vo Volkswagene, nadácii Volkswagen, tom, hej, a celé sa mi to nezdalo, hej, a preto som sa pýtal, že prečo nemôžem vystúpiť s nejakým slušným prejavom, ktorý mal zachrániť, aby sa to nestalo po týždeň, hej, a zistím, manželka šéfa odborov robí v nadácii, nejaká ďalšia rodina je tam, všetko je poprepletané hore dole, hej. To je Volkswagen Bratislave Divinské, to je jedna veľká rodina, no. Môžem povedať na rovinu. No, presne, čiže všetko je, to je taká nepriama korupcia. A poďte krásne nieko do toho pustiť do jeho brúšku, aby sa jeho zamiešali. Ich dukátiky mal. Lebo ja som pozeral všetky štatistiky, za posledný rok dostali na 2% z daní tá nadácia z Volkswagenu 1 200 000 €. Rok predtým 800 000 a 3 roky predtým po 400 000 €. Čiže znamená, zisk im rastie, lebo každý rok dajú viac a viac na 2% z daní pre tú nadáciu. Lenže ja by som zakázal, že by jeden podnik dával svojej nadácii 2% z daní. Malo by tam byť obmedzené, alebo aj iné občianske združenia sa uchádzajú o podporu, hej? Ale oni dajú 1 200 000 do svojej a tam si to už šeliak potom buď aj politikov korumpujú cesto, odborárov a všetko možné, lebo tam to už nikto nekontroluje, hej? Ale 1 200 000 je z daní, čo mohla ísť pre štát, keby to bolo nejaké obmedzenie pre takéto veľké firmy, hej? Čiže to. No, nebudeme zaťažovať odbornými témami. Kde je doktor Lásky? Hoci kto môžeme, hoci čo hovoriť, alebo koho čo napadne. Ty čo hovoríš na štrajk? Ako ja by som chcel tak povedať, vlastne čo si myslím, že vlastne aj v tom Volkswagene to je, že vlastne na čo vlastne slúži v skutočnosti taký ten manažment, že to je vlastne iba také ako keby také oddelenie alebo taká zábrana medzi vlastne tými radovými pracovníkmi, ktorí vlastne, na ktorých stojí ten podnik a vlastne akcionármi, ktorí vlastne sú úplne zbytoční v tom podniku. A vlastne, že vlastne, aby tak takí tí radoví proste zamestnanci, aby tak otupeli voči tým akcionárom, že oni sú tam vlastne úplne zbytoční, lebo oni by, keby tam nebol ten manažment, ktorý vlastne robí tú bariéru, tak oni by si tí zamestnanci uvedomili, že oni ich vlastne vôbec nepotrebujú, tých akcionárov. Oni sú úplne irrelevantní, pretože oni vlastne vôbec nepracujú v tom podniku, oni vôbec nevytvárajú, oni vlastne ani nič, oni sú iba vlastníkmi nejakého papiera. Oni môžu byť proste v Austrálii, alebo ja neviem, proste na Novom Zelande, nikdy živote, proste neboli na Slovensku. Šetoriaci, poberatelia, benefit. Áno, a proste toto je to zbrhlo, že vlastne ten manažment, vlastne to je hlúposť, pretože keď napríklad aj vy niečo chcete, napríklad povedať, že nejaký druhý zamestnanec niečo robí zle, tak vy musíte ísť na tým svojim nadriadeným, aby to riešil s tým druhým. Ale prečo by som to ja nemohol riešiť rovno s tým svojim kolegom? A bolo by to o mnoho efektívnejšie, by to sme si to vlastne vyhovoriť, že ten manažment to je iba taká ilúzia, taká tvorenie takej bariéry v podstate v tomto. To si tak ja akože... Tam si odfiltrovali, že aký bol 100 zamestnancov pracovalo, hej, príklad, hej, toľko si vyplácajú na odmena všelijakých, alebo dividendy a všetko, a všetko to uniká. A to iba podvedome vnúcovali politici, lebo ľudia verili politikom 27 rokov, lebo keď bola revolúcia, tak každý si volili politikov a všetko možné. A sme verili politikom, že dovedú investora, že sa bude žiť lepšie, lebo oni sa už majú lepšie, hej? Tak každý myslel, dovedieme investorov, oni to robia druhé Švajčiarsko za 5 rokov. Oni len kabaty prezliekli. Presne. Kabatiky prezliekli. Takže za 5 rokov tu bude nové Švajčiarsko, každý si myslel. Daňové úľavy sme im dali, dokonca priame platby sme im dávali, pozemky sme im dali, všetko, oni nás 27 rokov vykoristujú, hej, nič. Všetko je klam a podvod, hej? Lebo keby chceli reálne, ako aby sa každý mal lepšie, tak dajú Slovákom normálne platy.
A tu netreba žiadne eurofondy, lebo každý by sa mal dobre a sami by sme budovali si tu domy, cesty, všetko, školstvo, hej, z vlastných zdrojov, netreba nejaké deformované eurofondy, hej. Čiže to je ten problém, ako... A čo si sem povedať, že vlastne prečo ten manažment má taký veľký príjem? No veď práve preto, aby proste oni sú, to je ako keby taký úpadok, aby nepovedali tým svojim podriadeným tú pravdu, o ktorej oni musia vedieť vlastne. V každej akciovej spoločnosti, hej, pokiaľ sa to netýka nejakých SROčiek alebo nejakých ďalších firm, ale v akciovej je to úplne jasné proste. Tak ako nie sú tam všetci Slováci, hej, pozor, ako občianske preukazy sme im nenašli, ale Osusky, keď ho napadol za toto plátno, to ukazoval Osuskému, hej, mnohí nevedia, toto plátno ukázal tu Vasky Osuskému poslancovi, aby videl, čo sa deje na národe, lebo počet samovráž stúpa, len statisticky klesá preto, lebo prišli rôzne filtre, dneska je samovrážda, už to, iba, ak prejde človek pitvou, hej, lebo to sa berie ako, že a keď sa nájde rozlučkový list, hej, ale musí prejsť pitvou, keď nejde na pitvu, že je jasná ako zabitie alebo nehoda, tak sa deklarujú ako nehoda, hej, keď nájde list, nehoda, išiel po tomto, skočil pod tlak, on skočil pod tlak, ale nenašiel sa list, minulé mi policajti povedali, že máme dávolo listy skrývať, tak sa to nedefinuje ako samovražda, ale ako nehoda, hej, preto samovraždy klesajú, tie ekonomické hlavne, ktorých je nárast, hej, tak sociálne, presne, hej. No, a toto ukázal politikovi a politik ho za to vypackal, hej, teraz je to na ústavnom súde, lebo policajti, a tu je to tiež zjavné, že koalícia, opozícia, všetko kooperujú, lebo jedni korumpujú druhých navzájom, hej, tebe uvoľníme toto, ale ty nebudeš kričať na nás za toto, hej, a zastavili trestné stíhanie, čo vyšetrovali toho poslanca. Súlik vral, že to bol len pohľavok. Áno, áno, čakujem, týždňa, nebudem povedať to úplne, ale sme nasilní, ale prijal by som taký pohľavok. Na Súlika sa pôjde zňuť iba doláre. No, tak. Tak čo vás ešte trápi, hej, čak ochotný to môže prispovedať, doktor Kavický, čo by si odkázal politikom alebo komukoľvek? Alebo zamestnávateľovi, lebo ty máš tiež nejaký nízky 4 eur na hodinu, alebo koľko ti dáš? Ja tiež som už so svojím zamestnávateľom v podstate také malej vojne. Ale je to zamestnávateľ, ktorý v zásade je pre nás tiež zaujímavý, pretože je to firma, ktorá obhospodaruje budovy vnútra slovenských rozhlas, televízia, obratená pyramída. Takže vlastne tešíme sa na vás. Tešíme sa na vás. Tak v zásade toľko. No. A ešte by som nadviazal na tú vec, ako spomínal pána Počiatka. Pána Počiatka ohľadom tých troch. Ja by som mal aj na ďalších ešte politikov rovnakú požiadavku ako na pána Počiatka, konkrétne na pána Kaliňáka, aby ten tiež odovzdal test na drogy. Pán Poliačík, takisto pán Kažimír, prípadne pán Pellegrini. Ja sa rád tomu vyjadrím potom na tých súdoch. Ale dopadne, dali sme už novinársky preukaz a v mojom prípade sa ukázalo, že otázka na počiatka bola legitímna, takže trestné konanie bolo zastavené. Oslobodený som bol pravoplatne, lebo ja som počiatkovi zaopýtal, poďte na drogový test. A bum, NAKA, vyšetrovanie, Europol, kde som, jaký hotel spal, všetko také spísom, všetko tam bolo. Kaďal som chodil, všetko tam bolo, rozumieš? Lebo chceli všetko vedieť, lebo nemohli ma vyšetrovať riadne policajti, lebo zákon hovorí, uniformovaný policajt skratenec vyšetruje, trestný čin olovárania. A mňa dali na NAKU, lebo v kancelárii u Gašpara sa to všetko zomlelo. A dali, lebo iba NAKA môže dožadovať Europol potom, tak takto to robili. To sú tajní, takí, ako aj pána Langoša odrbali, tiež pána Langoša, tiež to bol tá nehoda, Dubčeka, zoberte si ďalších ľudí. Áno, takže takéto všetko. Ja sa zaujímu na jedného človeka, ktorý je politicky niečo, je proti niečomu, takým sa ľudí, si sledovateľný, ani nevíš, ako stane sa ti nešťastie povedané. No, dobre. A čo sa ešte povedať, teraz ako budeme rozprávať, to ide pani, takým poviem, čo povedať, tak? Toto video bude mať do 50 000 videní, lebo to robíme síce lokálne, ale dosah bude globálny, lebo všetko je na internet potom večer, zajtra, alebo kedy, hej. Čiže toto je pilotný projekt, takéto bude mať častejšie a častejšie. A toto je jediný nástroj na záchranu demokracie, verejná diskusia o čomkoľvek. No, dobre. Aj títo nás vyhavujú z práce,
a hlavne staroživnostníci, ktorí boli naozaj vyhodení na ulicu, pretože pokiaľ by sme sa neuživili, ako sme vedeli, a s holými rukami, s holými zadkami, nikto nám nedal božičky, chodili po nás, stále boli novely na novely, nové predpisy, my sme sa museli zorientovať, my sme nikdy neboli žiadni kapitalisti. Čiže my máme